Dobre, poďme babi dole. Začneme cvikom v ľahu na chrbte. Tak, ako ste už zvyknuté u mňa, stále keď ležíme, chrbátik musí byť celý na podložke, takže ho tam poriadne silno zatlačíme, on tam sám nebude, takže ho musíme aktívne tlačiť celú dobu. Pritiahneme špičky, uzavrieme tým pádom svalové reťazce, aktivujeme aj hlboký stabilizačný systém, takže položíme si dlane pekne na kolena. Pozor, aby ste si ich neopierali takto zhora, ale spredu. Jemnúčko zatlačíme do stehien. Ak máte v správnej pozícii chrbát, už teraz by vás malo jemne chvieť. Podľa toho viete, že máte zapojené aj hlboké brušné svalstvo. A pomalinky pôjdeme jednou nohou dole k zemi a vrátime sa ňou späť. A ide druhá noha. Dolu si dáme nádych a s výdychom späť. Znova dole nádych a s výdychom späť. Tak. A výdychle. Odporúčam ísť iba toľko opakovaní, koľko vládzete. My si môžeme urobiť napríklad ešte také dve na každú nohu. Ale vy doma, pokiaľ máte pocit, že už neviete udržať chrbát v správnej pozícii, že už sa vám prelamuje, že vám takto padajú kríž do takého mostika, radšej položiť, dať si pauzičku, počkať na druhý cvik. Dobre, položíme už aj my. Potom to vsadneme si na zadok. Nohy jemnučko ohnuté, špičky ťahame opäť poriadne dohora. Ideme dole pekne trupom, až kým neucítite kostrč pod sebou. Pozor, aby ste nemali vypúlené brúško, ale zase ani príliš ohnutý chrbátik. Mal by byť v neutrálnej pozícii. Ruky necháme pred sebou, zatlačíme dole plecia, lopatky k sebe a pomalinky ideme hore jednou rukou. Vrátime sa ňou späť. Ide druhá ruka a výdych. Nádych bude hore. Tak a znova. Tak, pekne sa vystrieť, lopatky spolu, plecia tlačíme dole. Tu by vás malo poriadne triasť pri týchto cvikoch. Podľa toho viete, že vám pracuje aj hlboký musculus transversus abdominis. Tak, dobre, položíme. Ako som spomínala pri prvom cviku, pokiaľ máte pocit, že nevládzete ten počet opakovaní, ktorý robíme my, vôbec z toho nemajte ťažkú hlavu, treba skončiť trošku skôr a potom sa napojiť na nás pri ďalšom cviku. Teraz dáme sa pekne na lakte, takzvaný malý most si urobíme, dlane pekne budú na zemi. Stále v týchto cvikoch, keď ste vo vzpore, veľký pozor, aby ste takto nevyseli na rukách. Poriadne sa odtlačíme od zeme, najviac ako viete. Plecia budeme tlačiť pekne dolu, dolu tým myslím do tela. Bradu ťaháme dozadu, robíme si takú dvojitú bradu. Sme pekne na kolenách, nohy sú zdvihnuté. A ak viete, čo je lordóza na chrbte, tak túto lordózu teraz sa budeme snažiť iba vyrovnať. Ak máte doma zrkadlo, kľudne si ho môžete položiť vedľa seba a sledujeme si chrbátik, podsadíme pánvu, vytlačíme chrbát poriadne hore a čo najviac sa ho snažíme vyrovnať. A pomalinky vrátime späť. S výdychom zatlačiť silno, snažíme sa vyrovnať chrbátik a ideme späť. Pozor, aby ste nedvíhali zadok, netlačili, ale aby išli naozaj hore iba kríže. A trup, respektíve hrudník a panva ostávajú sfixované. A znova pretlačiť silno, vydýchnuť. Dobre, OK, uvoľníme. Môžeme trošku natiahnuť, ak to príliš páli. Dáme sa teraz do vzporu na ruky. Takisto na špičky. Platí to isté, čo bolo pri cviku pred chvíľkou. Tlačíme sa poriadne od zeme hore, nevisí nám dole hlava, nevisia nám plecia, ale pekne sa vystrieme, pritiahneme jedno koleno pod hrudník a preskočíme. Podržíme sekundičku, dve a preskočíme. Podržíme, preskočíme. Pri preskoku vydýchnuť, nadýchnuť. Tak. A poďme. Koľko vydržíme? Kto už nevládze, oddychne si, kto ešte vládze, ide s nami ďalšie dve na každú nohu. Hop. Tak. Ešte jedno. Super, uvoľníme. Dobre, môžeme trošku vydýchnuť. Na cvičení brucha je najúžasnejšie to, že to bude natoľko náročné, akým si to vy sami urobíte. Stačí pár milimetrov iného pohybu, už to nebude cítiť tak, ako má. Takže ja stále hovorím, aj preto som napríklad teraz nerátala nejaké počty opakovaní,
aby ľudia, ktorí so mnou cvičia, skôr dbali o ten pocit pri tom tréningu. Aby cítili svaly tak, ako ich majú cítiť. Aby to nerobili len za účelom nejakého počtu opakovaní. Takže skôr sa sústredíme na to, aby naozaj bolelo brúško. Dobre, poďme teda znova na chrbát. Zopakujeme si všetky cviky v ďalšej super sérii.